Pozeráš sa na svoje paradajky. Malé, zelené, smutné. Míňaš peniaze na zázračné hnojivá, striekáš, polievaš a výsledok? Žiadny. Pravda je taká, že ťa klamú. Predajcovia chémie ti tlačia do hlavy, že potrebuješ ich farebné flaštičky. Že bez nich nič nedopestuješ. A ty im veríš. Leješ to svinstvo do zeme a myslíš si, že robíš dobre. Ale v skutočnosti svojimi vlastnými rukami zabíjaš svoju úrodu. Tie drahé hnojivá sú ako fast food pre tvoje rastliny. Rýchly kopanec energie, po ktorom nasleduje totálny kolaps. Vytvárajú závislosť a ničia pôdny život. Prestaň s tým. Hneď teraz. Vezmi tú fľašu a vyhoď ju do najvzdialenejšieho kontajnera. Urobíš svojim paradajkám najväčšiu službu. Tvoj problém nie je v nedostatku chémie. Tvoj problém je v tom, že tvoje paradajky hľadujú. Áno, počuješ dobre. Hľadujú uprostred hojnosti. Práve teraz, keď plody začínajú rásť, rastlina potrebuje obrovské množstvo energie. Vysáva zo zeme všetko, čo môže. A ty jej dávaš mŕtve, syntetické jedy. Výsledok? Rastlina sa dostane do šoku. Zablokuje príjem živín. Povie si, radšej nič ako tento jed. A tvoje plody prestanú rásť. Zostanú malé, tvrdé a bez chuti. Paradajka v tejto fáze potrebuje 3 kľúčové veci. Draslík pre veľkosť a sladkosť plodov. Fosfor pre energiu a korene. A horčík pre dokonalú fotosyntézu. Kde to vziať? Zabudni na záhradné centrá. Riešenie máš priamo doma, v kuchyni. A každý deň ho vyhadzuješ do koša. Kávová usadenina. Áno, ten odpad po vypití kávy. Je to bomba nabitá presne tým, čo tvoje paradajky teraz zúfalo potrebujú. Kávová usadenina je plná dusíka v pomaly sa uvoľňujúcej forme. Draslíka, horčíka a ďalších stopových prvkov. Je to prírodné, vyvážené a zadarmo. A čo je najdôležitejšie? Mierne okysluje pôdu. To odomyká živiny, ktoré už v pôde sú, ale rastlina ich kvôli zlej chémii nedokázala prijať. Takže, ako na to? Pozor! Neurob chybu, ktorú robí 90% ľudí. Nesyp tú usadeninu priamo na povrch pôdy. To je cesta do pekla. Keď ju len tak nasypeš, vytvorí nepriepustnú kôru. Voda a vzduch sa nedostanú ku koreňom. A prilákaš plesne. Toto nechceš. Urob to správne. Krok 1. Zbieraj usadeninu. Po každej káve ju daj na tanier alebo plech a nechaj ju dôkladne vysušiť na slnku. Musí byť sypká, ako piesok. Toto je kritické. Mokrá usadenina plesnivie. Suchá je čisté zlato. Musí byť úplne suchá, bez akejkoľvek vlhkosti. Rozdrvená na prach. Krok 2. Priprav si nástroj. Postačí stará vidlička alebo malá motyčka. Potrebujeme sa dostať pod povrch, ale bez poškodenia koreňov. Okolo každej rastliny paradajky, asi 15 až 20 cm od stonky, urob malú, plytkú ryhu. Opatrne. Jemne prekypri pôdu do hĺbky asi 5 cm. Krok 3. Aplikácia. Teraz príde to kúzlo. Vezmi jednu polievkovú lyžicu suchej usadeniny na jednu dospelú rastlinu. Nie viacej. Rovnomerne ju rozsyp do tej ryhy, ktorú si pripravil. Okolo celej rastliny. Vytvoríš tak prstenec výživy. Krok 4. Zapracovanie a zálievka. Teraz tú ryhu s usadeninou zľahka zahrab späť zeminou. Musí byť pod povrchom. A potom to celé vedatne zalej. Voda aktivuje proces. Začne pomaly uvoľňovať živiny priamo ku koreňom. Žiadny šok, žiadne spálenie. Len čistá, stabilná energia pre tvoje plody. A teraz čakaj. Ale dlho čakať nebudeš. Do týždňa uvidíš zmenu. Listy budú tmavšie, zelenšie. A plody? Začnú rásť. Uvidíš to na vlastné oči. Každý deň budú o kúsok väčšie. Ich šupka sa bude napínať. Začnú naberať tú správnu, ťažkú váhu. Toto opakuj raz za 2 týždne. 1 lyžica. To je všetko. Žiadne ďalšie hnojivá, žiadne postreky, žiadne nezmysly. Len toto. A výsledok?
Nebudú to len paradajky. Budú to delové gule. Červené, šťavnaté, praskajúce od chuti. Každá jedna bude vážiť pol kila. Sused, ktorý sa ti smial za tvoje malé guľôčky, zrazu stíchne. Bude chodiť okolo tvojho plota a slintať. Bude žobrať, aby si mu prezradil svoje tajomstvo. Budeš oberať kilá a kilá. Budeš ich zavárať, robiť z nich omáčky. Jesť ich len tak so solou. Chuť bude taká intenzívna, že na paradajky z obchodu už ani nepozrieš. Tak prestaň mrhať časom a peniazmi. Prestaň veriť marketingovým klamstvám. Dôveruj prírode a tomu, čo máš doma. Urob to. Hneď dnes. Daj svojim paradajkám to, čo naozaj potrebujú. A priprav sa na úrodu, o akej sa ti ani nesnívalo. Páčila sa ti táto surová pravda? Chceš viac takýchto nekompromisných rád, ktoré naozaj fungujú? Tak rozbi to tlačidlo odber. A zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne video. Pretože na budúce si ukážeme, ako donútiť uhorky, aby rástli rovné a chrumkavé ako nikdy predtým. Zostaň tvrdý.